táto svadba. Čo tu robíš? Som ženichov svedok. Bude plná prekvapení. Vy dvaja. Áno, poznáme sa roky. Dlhé roky. Veď na prvú lásku. Doteraz si mi nevysvetlil, prečo si sa so mnou rozišiel. Ja neviem. Sa nezabúda. Asi k nemu stále niečo cíti. Oh, druhý raz je to oveľa zložitejšie. Nechcem urobiť niečo, čo by jej bránilo v splnení snov. Daj jej šancu, aby sa rozhodla sama. Slovenská premiéra. Láska je vždy tak trochu risk, ale prečo iné riskovať, ak nie pre lásku? Svadobný pochod 5. Veľké výročie. V sobotu o 20:30 na Doma.